Ľudia, čaute u dnešného videa. Dneska mám challenge na Geometry Dash. Tu nás si vytlačíme ritu, je tu na very easy, easy, hard, harder, insane a demon. A podľa toho, čo nám padne, musíme dohrať jeden level vytvorený. Poďme na to. Please, nech to není demon, please. OK, vyzerá to, že to bude harder. OK, to je v pohode. Tak, poďme na to. OK, takže sme tu na. Takže jediné, čo nám stačí to zrobiť, je dať tu na harder, vyhľadať. A môžeme dať ten šok. Uvidíme, čo to je. OK. Come on. OK, toto hrať nebudem. Dajme niečo také. Neviem, toto. Tam to bolo not good, not good. Čo tu je táto songa? No tak. To musím spamovať, nein. Ale tu sa nedá prespamovať. Toto nehráme, sa nedá tam prespamovať. Flappy UFO, no čo to je zase, please. Som si mohol zapnúť percenta, nie? Že koľko to je. $28, dobre. Tak. Musím sa loknúť. Tieto dva game mody nemám veľmi rád. To je UFO a Spider. Spider nikdy nedám dobre na časovanie. Vždycky buď skôr, alebo veľmi neskoro ťuknem, takže najradšej mám šipku, kocku normálnu a ešte túto loďku. Vy viete, čo myslím? Neviditeľné. Oh no. OK, áno, táto šipka. Nie, tu ešte bude jumpscare, tu bude jumpscare, tu bude jumpscare. Straight fly, straight fly. OK, tak sme to dali, paráda. OK. Tak toto nebolo až také ťažké. Challenge, no dobre. Dáme prvé. Please. Buď fakt. What the hell? OK. OK. Tam to bolo celkom nice. Tá časť ma bavila s tou loďkou. Nič ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Budem rada, ak dáte like. A ďakujem, čaute.